Počas nastávajúceho víkendu si radšej neplánujte návštevu Slovenskej pošty. Všetky jej pobočky budú posledný októbrový a prvý novembrový deň zatvorené. Dôvodom je avizované celoplošné testovanie na ochorenie COVID-19. Zamestnanci Slovenskej pošty tak budú mať rovnaké možnosti ako ostatní obyvatelia zúčastniť sa testovania. Voľný víkend chcú zároveň využiť na dezinfekciu. Okrem zatvorených pobočiek bude jednorázovo pozastavené sobotné doručovanie tlače na celom území Slovenska. V doručovaní budú pokračovať pondelok 2. novembra po celonárodnom testovaní.